Mňam. Chutí ti to? Maminka tú výživu kúpila špeciálne pre teba. Sú tam vitamíny, aby si bol silný a zdravý. Maminka dnes musí ísť do práce. Ale keď sa vrátim, tak ťa okúpem. Tešíš sa? Luze, vieš, že ti nerozumie. Pre neho vrátim sa večer, alebo gá, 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 gú, gú, gú. Znamená to isté, čiže vôbec nič. Majko, existujú štúdie, podľa ktorých deti chápu všetko, čo im hovoríme? Existuje tiež plno štúdií, podľa ktorých matky si prispôsobujú realitu svojim túžbám. Aha, smej sa, koľko chceš. Ja som presvedčená, že Sámko rozumie všetko, čo mu hovorím, lebo to je najmudrejší chlapček na svete. Takže keď ho teraz poprosím, aby sa vykakal až na obed, tak celé do obede bude mať prázdnu plienku, hej? Nie, pretože počúva iba maminku. Tiež sa mi vidí. Keby si čítal Evu Rajchmanovú, tak by si o tom vedel. Čo robíš? Hľadám kľúče. Zase? Akože už zase. No tak v kuse ich strácaš. Majko, nehovor hlúposti a radšej mi ich pomôž hľadať. Skús sa spýtať Samka. Naozaj vtipné. Majo, prídem neskoro. Ja som presvedčená, že boli položené tu. V kabelke ich nemá? Nie, už som sa pozerala. Ach, mám naozaj dôležité stretnutie, nemôžem meškať. Sami? Ty si ich našiel? Lúza, prosím ťa. No čo? A nenašiel, skôr ich zapatrošil. Ty o ňom strašne pochybuješ. Ďakujem, Sámko. Ja viem, že ty mi všetko rozumieš. A kakať môžeš, kedy chceš. To má ocino za to, že o tebe pochybuje. Zomarina. Chodci. Napaď.